Ahojte priatelia, vítajte u dnešného kuchyne a dnes máme pred sebou grécky šalát. Grécky šalát je veľmi jednoduchá záležitosť, zložená hlavne zo skvelých čerstvých surovín, takže zoberieme nejakých 100 g sherry paradajok, nejakých 100 g šalátovej uhorky. Tú šalátovú uhorku zbavíme šupky, zbavíme koncov, nakrájame na kúsky. Paradajky stačí prekrojiť, ak sú väčšie, tak na štvrtiny. Olivy zase nedávame celé, 50 g. Paprika môže byť zelená alebo červená. Určite nie kapia. Zelená je originálna. Dáme nejakých 100 g. A potom pridáme ešte hromadu kvalitného olivového extrapaneckého oleja. A navrch sa dáva na plátky, alebo teda natrhaná feta. Opäť nepoužíva sa to, že by sa to zmiešalo celé a obalilo v tom šaláte. To sa nerobí s gréckym šalátom. A taktiež nemusíme osoliť, nemusíme okoreniť. That's all. Dobrú chuť. Jo, a cibulka tam môže ísť. Dokonca by bola vítaná. Na tenké plátky a môže byť aj šalotka.